Čaute, čaute. Kúpil som zase niečo nové, ako vidíte. Elektrický skútrik nám prišiel. Rakevej. Takže od spoločnosti Rakevej. No, prišlo nám to takto zabalené, my sme to trošku rozbalili. No a tu máme nejaký ten postup montáže. Príde vám to takto, v takomto ráme. To musíte celé pekne dať preč. Je to elektrický Fit. Skútrik, perfektný, je to 25 km za hodinu rýchlosť. Ale my sme to spravili na 40 km za hodinu. Takže ale tachometer som nechal pôvodný na 25 km za hodinu. Aby sa nestalo, že vám sa nie policajt a vám ho vyskúša a dostanete pokutu, keďže nemusíte mať ani helmu, ani vodický preukaz, stačí byť 16 rokov mať a môžete jazdiť bez všetkého. Ale helmu odporúčam jednoznačne, dokonca aj žltú vestu, keď idete na cestu. Lebo dnešné auta sú veľmi rýchle a si vás nemusia všimnúť a môže byť nejaká nepríjemná udalosť sa môže nastať. Takže tak priateľa. No a tu vidíte, ako to pomaly dávam dokopy, dávam to všetko preč, tie rámy. Je to celkom jednoduché, sú to dneska už len šrubky. Niekedy to prišlo štíky, bolo to zavarené celé a trebalo zobrať flexu, ale za to dneska to pekne zmontujú. Krásna práca. No, je toho dosť, čo sa tu tam porobilo, natáčal som úplne všetko. Dokonca ma zabrzdil nasadenie volantu. To nie je trošku zručný, neviem, či by to dal sám. A ďalšia vec je, že nedržalo to tak, ako by to malo, takže musel som to trošku pevnejšie spraviť, aby všetko bolo pevné. Predsa budú na tom chodiť moje deti. Takže tak, no vidíte. Ona už rozbaľuje volant. No a viac menej volant, jak som rozbaľil, tak som ho potom skúsil napojiť. No ale nenapojíte to, musíte dať celé dole, aby ste to mali mimo toho celého rámu zo spodku. Takže podal som všetko dolu, všetky tie folie a tieto somariny, čo tam činenie podávali. No a pomaličky sa to blíži k poskladaniu folie, pretože to všetko som musel všetko pekne dať k odpadbu. Všetko bolo zabalené, všelijaké šrúbky, všetko možné. No musíte byť zruční, aby ste to poskladali určite. Nie je to len tak, že vám niekto pošle nejaký takýto skúter. Zrazu zistíte, že máte 20-30 skútiek. A ten návod, čo posielajú, takže to je v slovenčine, češtine, to je nič moc. Tie obrázky sú tam, nie že by to aspoň pekné obrázky spravili, že ako nejaký ten postup každej jednej veci, ktorú sa tam montuje, aby ste vedeli. Keďže som mal v minulosti skútre, zmontoval som už nejaké tie motorky, takže už som vedel, že čo budem potrebovať, ako a už mi to šlo ako po masle. Takže ako to vidíte, pomaličky som sa blížil k tomu, aby to som to celé zmontoval. No už potom som musel vypnúť aj kameru, lebo mi to nedalo, ako sa tam bude montovať to koleso, kde sú nejaké vibrizovacie podložky a také. No a tu som to už montoval, nasadil som koleso, volal poriadne, všetko som dotiahol. Skútrik bol nabitý, takže mal som akurát jednu paličku minus, takže ma je to potrebné asi vybiť poriadne. Tie spätné zrkadlá, nejaké tie
správne veci a tu už to máme celé spojené, zmontované a funkčné.